Čaute, vítajte opäť v našej PMC obývačke. Dneska si predstavíme ďalší PAF produkt a bude to Premium Tinka. Otvoríme si práve Charizard verziu, ktorá má nádherné promo. No, nádherné, však uvidíme. Táto Tinka sa robí v troch verziách, je to spomínaná. Charizard Tinka, Iron Threads Tinka a Great Task EX. Každá z nich obsahuje 5 boostrov a promokartu veľkého shinyho. Takže poďme sa pohrieť na to, čo sa v našom Charizardovi bude nachádzať. Let's go a držte palce. No, takže poďme na to. Chase hit tohto setu Charizard EX, ktorého sme ešte v živote nepotiahli a že sme tých boostov naozaj už otvorili. Takže uvidíme, či práve tento produkt nám prinesie to naše šťastičko. Čo sa týka karty, tak v zásade dizajn, na ktorý sme už zvyknutí, už sme ho videli, akurát je trošku viacej flakatý. Za mňa nič zaujímavé na tej karte nie je oproti tým, čo sme už mali teda možnosť vidieť, ale myslím si, že každý zberateľ Charizarda by mal mať aj túto kartu. No a poďme na našich 5 boostrov, takže let's go! Čo sa mi celku páči, môžeme si to aj skontrolovať, tak v týchto tinkách, tak toto je scam. Prvýkrát ever sa mi stalo, že v tej tinke nemám art set. Ale štandardne otvorili sme už viacero tiniek, aj tých malých, aj tých veľkých a dávali tam normálne, že art sety plus jedna nejaká navyše, čiže tu budeme mať pravdepodobne nejakú chybu, ale doteraz to tak bolo. Začnem to teraz sledovať, lebo ma to celku zaujíma, keďže sa mi to naozaj páčilo. No, ale poďme už na tie hity. Nemona, Rare Candy, Graplocked. Začíname Reverse Holo Arcadet, Wubat. A hneď prvý hitík, Fullartový tréner, Clive. Tých Fullartov z tohto setu naozaj je množstvo, preto je aj logické, že tá cena je trošku nižšia, ale naozaj arty sú to pekné. Dokonca aj tento Clive mne osobne sa páči. Ale čo je tu dôležité, tak ako nám čas ukázal, z tohto setu sú naozaj niektoré veľmi kvalitné Baby Shiny a potom samozrejme Altarty Baby Shiny zase nemáme. Numel Reverse, Axatu. Ale z tých Baby Shinyov, také tie asi že najlepšie čo sú, tak máme tam Pikachua, Charmandera, Charmeleona, Raichua, je ich tam viacero veľmi pekných a niektoré z nich naozaj aj že hodnotné. Predpokladám, že tie topsy udržia cenu nad 20 eur, ale uvidíme, ako sa to vyvinie. Cyclizar. Whoop. A Neuvern EX. Čo sa týka ďalšej zaujímavej karty za mňa v tomto sete, napriek tomu, že reprintová a dizajnovo není zaujímavá, tak drop-on, respektíve púrej tom, je podľa mňa, že celku fajn, lebo nepadá jej moc veľa. Je to Terra Charizard EX. Ten úplne klasický reprintový a ja si myslím, že to je tiež karta, ktorá sa môže udržať na nejakej slušnej hodnote, bavíme sa 5 až 10 eur, nie v nejakých šialenostiach, ale na to, že to bude vlastne klasické EX-ko. Nemona Reverse a Anihilej bolíčko. No, posledný boostrik, potrebujeme nejakú záchranu, zatiaľ sme tu šťastička nemali, ale Last Pack Magic môže všetko zmeniť. Takže poďme. Water Energy, Fido, nádherný Hunter, Mime Junior, Noibet, Oink, Artazon, Moonlit Hill, neuveriteľné 5 boostrov bez jediného baby shinyho, Flipple a Squawkabilly EX. No na 5 boostrov musím povedať, že sme čakali, že sa tam bude nachádzať niečo viacej, takže sme zvedaví, keď otvoríme väčšie množstvo týchto týniek, ako sa nám ukážu púrejty, lebo toto je zatiaľ také veľmi vlažné. Takže ďakujeme veľmi pekne, že ste boli aj pri tomto review. Dajte vedieť, ako sa vám páči tento produkt, či si zvolíte práve Charizarda alebo niektorého zo slonov a majte sa pekne pri ďalšom produkte. Čaute!